Dobrý večer všetkým, vítam vás pri ďalšom webinári Microsoft pre školstvo v rámci iniciatívy Vzdelávame pre budúcnosť. V tomto školskom roku sme nadviazali na úspešnú tradíciu minuloškolských webinárov, ktoré sme začali robiť presne minulý rok. Tentokrát sa už stretávame 3.-4. krát od októbra, organizujeme tieto webináre a tradične na začiatku nejaká upútavka na to, čo vás v najbližších dňoch, mesiacoch čaká. A to je jedna veľká akcia, ktorá bude koncom novembra, 20. a 30. novembra, čo je 48-hodinový maratón v Skype. Takže ak máte záujem zapojiť sa do tejto aktivity, choďte na stránku www.skypeton.com a tam nájdete všetky informácie ohľadom tejto aktivity. Je to naozaj jednoduché, pôjdete na stránku education.microsoft.com, nájdete si tam učiteľa, či zo Slovenska, alebo z celého sveta, hoci koho, s ktorým by ste sa chceli spojiť. A následne urobíte takýto Skype-ový hovor, kde môžete si zahrať rôzne aktivity, alebo si niekoho pozvať na diskusiu. K tejto aktivite pripravujeme blogový článok, takže presné inštrukcie, ako sa zapojiť do Skypeatonu a nie len do Skypeatonu, ale ako si urobiť takéto Skype spojenie s nejakým učiteľom alebo človekom z celého sveta, tak bude popísaný práve v tom blogovom článku už čoskoro. No a dnešný deň alebo dnešný webinár sme venovaní práve jednej aktivite, ktorá nás hodí na kódu. Je to aktivita, ktorá nás čaká už 5. decembra a nie je to iba jedna hodina, ako je to v názve, ale je to samozrejme jeden celý týždeň aktivít, ktoré majú názov hodina kódu. Tak skúste mi teraz do chatu napísať usmievajúceho smajlíka, ktorý ste už niekedy hodinu kódu počuli, alebo viete o tom, čo to je, rehotajúceho smajlíka alebo hviezdičku, tí, ktorí ste už hodinu kódu organizovali u vás v škole, a smutného smajlíka, ktorý z vás ste ešte o hodine kódu ešte ani vôbec nepočuli, a toto je prvýkrát, čo niečo také vidíte. Skvelé, tak máme aj usmievajúce, aj smutné, tak jedna hviezdička. Robili sme na škole, ale neboli sme pritom. Super. Fajn. Tak prejdeme si dnes úplne od základných krokov až po možno nejaké také tipy na vylepšenie, prípadne potom Julka má jeden taký tajný tip. Viem, že organizovala hodinu kódu minulý rok v škole, tak v rámci diskusie na záver by mohla dať možno aj svoje také know-how pre vás. No a poďme úplne od začiatku. My ako Microsoft sme pre vás pripravili na stránke, ktorú vám teraz nakopírujem tuto do chatu. Je to stránka, hoci má tam v názve, že rok 2015, nedajte sa zmýliť. Môžete využiť túto stránku na stiahnutie si rôznych materiálov, ktoré môžu podporiť aktivitu hodina kódu na vašej škole práve od Microsoftu. A práve túto prezentáciu, ktorú vidíte pred sebou, to je materiál práve z týchto kolekcie materiálov. Sú tam síce slajdy alebo snímky napísané v angličtine, ale naozaj je to veľmi jednoduchá angličtina, budete si to vedieť veľmi jednoducho a prispôsobiť a preložiť. Takže napríklad na začiatku s deťmi porozprávať sa o programovaní. Samozrejme, tie snímky a tie prvné schémy sú prispôsobené, či je to primárny stupeň, nižší sekundárny alebo vyšší sekundárny stupeň, či sú to malé deti alebo väčšie deti, prípadne stredoškoláci. Naozaj máte tam vysvetlené, že aplikácie, web stránky sú vytvorené pomocou programovania. A keď my na počítač rozprávame našou rečou, tak počítač alebo to zariadenie nám nerozumie. Ale keď začíname rozprávať jeho rečou, tak v tom prípade nám rozumie. Toto je naozaj, tieto slajdy sú pre primárny stupeň, pre prvý stupeň, ktorý som vybrala, že programovanie je o riešení problémov, o tvojej predstavivosti, spolupráci
práci s priateľmi, ale potom sú tam aj obrázky napríklad pre tých druhostupňárov, ktorých už nechcú vidieť malé deti na obrázku, ale, ale možno takýchto maniakov. A dokonca slajdy sú obohatené aj o tieto GIF obrázky. Naozaj každý jeden vekový level má prispôsobené tieto slajdy svojej vekovej skupine. Nájdete tam prezentácie, ktoré sú krátke, ktoré majú dlhšie alebo majú viacero slajdov v sebe. Naozaj veľmi jednoducho, keďže je to PowerPoint, stačí kliknúť tie texty, jednoducho premenovať a môžete takýmto spôsobom tieto materiály použiť aj pri svojej úvodnej prezentácii. Zatiaľ všetci sa vedeli dostať k tým materiálom a prípadne aj stiahnuť. Jeden odkaz na tej stránke vám nebude fungovať, lebo je to iba pre Microsoft zamestnancov, ale zvyšné dva by mali fungovať v poriadku. Dobre, takže prechádzame teraz už priamo k demu konkrétnej stránky. Tak ja si to tu teraz prepnem, dajte mi chvíľočku. Ak sme sa rozprávali o rôznych materiáloch, ktoré môžete využiť pri svojej hodine kódu alebo pri motivácii svojich detí, môžete využiť aj toto video, ktoré som vám práve nakopírovala do chatu. Je slovenské, vytvorili sme ho minulého roku ako propagačné video. Nájdete tam jednak preložené anglické texty, teda hovorený text má titulky, ale sú tam aj zakomponovaní naše niektoré slovenské celebrity. Hneď na začiatku je tam, tuším, Juraj Kenka. Mohli by ste mi dať vedieť do chatu, že či vám ten odkaz prišiel, lebo mi píše, že sa akciu nepodarilo dokončiť. Prišiel, super. Takže toto video naozaj môžete použiť a ukázať svojim deťom a takýmto spôsobom ich motivovať. Sú tam ešte ďalšie, stačí, keď si kliknete na kanál Microsoft Slovensko, dáte si zoznam všetkých videí a nájdete tam ešte tieto dve videá. Jedno, ktoré má, že každý sa môže naučiť programovanie, má to slovenské titulky a aj druhé je, že celosvetové video, ktoré bolo použité na propagáciu. Takže toľko ďalšie materiály. Toto je tá stránka, na ktorú ste sa mali dostať. Je tam aj nejaké video, návod. Na čo sa vzťahuje odkaz? Odkaz sa vzťahuje na túto stránku, ktorú práve ukazujem, YouthSpark. A je tu tzv. Nástroj, alebo balík nástrojov a pre prípravu na hodinu kódu. Pre vás je dôležitá táto časť, pretože pre Microsoft partnerov a verejnosť sú dostupné tieto materiály. A mne keď sa podarí teraz veľmi rýchlo nájsť, kde som si to ja uložila, tak práve v tejto časti nájdete takýto balík materiálov, skúsim to zväčšiť, aby ste to naozaj videli, takýto balík materiálov, prezentácií, obrázkov, ako som povedala, či pre primárne vzdelávanie sú tu prezentácie, ktoré si jednoducho môžete otvoriť a potom upraviť, alebo pre stredné školy. Takže naozaj stačí stiahnuť tento balíček a využiť na svojej hodine. Ďalej tu máme nejaké videá, ktoré si môžete pozrieť, nejaké webináre, ale každopádne, keďže ste na tomto webinári, tak pôjdeme priamo na stránku. Čo je dôležité, aby každý, ktorý chce pracovať s hodinou kódu alebo v rámci tejto aktivity robiť v škole nejaké udalosti, musí rozlišovať, že existujú dve stránky. Jedna stránka je táto, ona má názov hourofcode.com. Pošlem vám to do chatu. A druhá stránka je stránka s názvom code.org. Rozdiel medzi tými stránkami si ukážeme, respektíve to, čo ponúkajú jednotlivé stránky, si ukážeme postupne, ale aby ste chápali logiku za tým, hodina kódu je aktivita, ktorú vymyslela spoločnosť, nezisková spoločnosť s názvom code.org.
Čiže táto stránka code.org je domovskou stránkou pre všetky aktivity tejto neziskovej spoločnosti a stránka Hour of Code sa venuje už priamo iba hodine kódu. Keď však vám budem ukazovať jednotlivé veci z tých stránok, tak zistíte, že je to navzájom veľmi prepojené, takže stačí vedieť a zapamätať si jednu z nich. Začneme touto stránkou Hodina kódu. Hodina kódu, ako prvé, čo si človek všimne, je cieľ, čo je cieľom vlastne tejto aktivity Hodina kódu. A je to taká obrovská mapa, kde si môžete pozrieť, ktoré školy sa do hodiny kódu už niekedy zapojili. Tak ja skúsim to priblížiť na naše Slovensko. A ono, tá mapa neodzrkadľuje úplne naozaj všetky aktivity, ktoré sa diali na Slovensku. Vidíte, je tu len pár bodiek. A kvôli čomu? Pretože hodina kódu je aktivita, ktorú si môžete zorganizovať naozaj kedykoľvek, kedy chcete. Tie tutoriály a návody sú vám k dispozícii celý rok. Avšak, ak chcete sa vidieť na tejto mape, ako jedna taká guľôčka, tak je dôležité, aby ste práve na stránke, ktorú som ja úspešne teraz vypla, na stránke Hodina kódu prešli nižšie a našli si formulár Zapojiť sa. Keď si vypíšete tento formulárik, tak vlastne zažiadate si alebo dáte tejto organizácii vedieť, že organizujete aktivitu a chcete, aby vaša aktivita bola zobrazená na mape. Nie je to povinné, naozaj je to iba o tom, že vaša guľôčka sa zobrazí na mape a potom je to také zaujímavé, keď môžeme vidieť, že aj na Slovensku bolo niekoľko škôl zapojených. Vidíte, že naozaj nachádza sa tu množstvo guľičiek po celom svete. Okrem toho, na tento formulár sa môžete dostať buď pomocou tohto tlačidla Join Us, alebo Zapojiť sa, vidíte, že to iba presunie na tento formulár, alebo je to potom druhé tlačidlo Try It. A keď stlačíme toto tlačidlo, dostaneme sa na zoznam všetkých návodov, ktoré organizácia code.org vytvorila. Môžete si medzi jednotlivými návodmi filtrovať buď pomocou ročníkov, alebo podľa skúsenosti učiteľa, dokonca aké technické vybavenie má vaša škola, podľa témy matematika alebo nejaké prírodné vedy a aká je dĺžka týchto kurzov, lebo sú kurzy, ktoré sú dlhšie ako jedna hodina, sú aj kratšie kurzy. Takže naozaj pomocou tohto filtra si viete si vybrať alebo navoliť kurzy, ktoré sú pre vašu triedu optimálne. Takže tu sú všetky. Všimnite si, že už nenápadne sme sa presunuli na stránku code.org na podstránku s názvom Learn. Tak, keď sa vrátime na stránku Hodina kódu, prebehnem ešte tieto tri položky z hlavného menu. A to je položka How to. Nájdete tu postupné kroky a s odkazmi, ako si môžete zorganizovať hodinu kódu, ale keďže ja vám dnes chcem ukázať presne takéto kroky, čo všetko sa dá, tak toto prejdeme iba naozaj veľmi krátko. Môžete tu nájsť aj oficiálne videá, tie sú samozrejme v angličtine, ktoré si môžete stiahnuť a použiť, alebo aj iné inšpiratívne zdroje. Zatiaľ sú tu hlavne iba videá, alebo obrázky tu môžete nájsť a podobne. Dobre, v druhej časti Promote, to je iba záležitosť nejakých sociálnych médií alebo posielania e-mailov, ak chcete dať niekomu o tejto aktivite vedieť. Ale prečo to ukazujem? Je tu takýto odkaz, že použiť tieto postery, banery a stickery. Práve tento odkaz je pre vás zaujímavý, pretože na tejto stránke sa nachádzajú aj zdroje pre nálepky. Oni by mali byť tu niekde nižšie.
Okrem iného je tu samozrejme aj logo hodiny kódu na stiahnutie vo vysokom rozlíšení, plus samozrejme nejaké pravidla, ako ho používať. Ale zaujímavé sú tieto nálepky hodiny kódu, ktoré si môžete stiahnuť, vytlačiť, nejakým spôsobom orezať a naozaj dať k deťom k dispozícii ako jednu možno z motivačných vecí alebo ako pamiatku na túto hodinu kódu. Čiže všetko je to v tej časti promote. No a treťou časťou sú otázky a odpovede, kde môžete sa dozvedieť aj nejaké ďalšie veci. Čo je dôležité, ja by som prišla napríklad v tejto časti, že aké zariadenia môžu moji študenti použiť, tak v podstate hovoria, že tieto návody kód.org fungujú na rôznych zariadeniach a rôznych prehliadačoch. Ale prečo som tu? Opäť, pretože je tu odkaz na tzv. Unplugged activities. Práve organizácia code.org hovorí, že programovanie alebo algoritmické myslenie nie je len o tom, že človek sedí za počítačom, ale algoritmické myslenie vieme využívať aj v reálnom živote. Preto je to názov Unplugged, akože nezapojený do elektriny. A práve tu môžete nájsť nejaké tipy, dokonca normálne aj plány na jednotlivé aktivity, ktoré si môžete potom rozkliknúť a pozrieť si, ako sa dá využívať takýto návod aj bez využitia technológií. Takže ja skúsim otvoriť jeden lesson plán, ak sa mi to podarí. Oni sú v PDF-kách, bohužiaľ, tieto lesson plány sú všetky v angličtine, ale k tej angličtine sa potom dostaneme ešte na záver. Čiže naozaj máte tu návod pre učiteľa, ako môže si zorganizovať algoritmy pomocou tangramov bez použitia technológií. Tak, prešli sme v podstate všetko, čo ponúka táto stránka Hour of Code, reálne je to iba nejaká landing page alebo nejaká úvodná stránka, na ktorú sa dostanete a odkiaľ sa viete dostať ďalej. K tejto stránke sú nejaké otázky. A v prípade, že nie, tak ja budem pokračovať stránkou code.org, to je tá druhá, to je tá ako keby tá materská stránka. Vidíte, že táto stránka ponúka o mnoho viac možností, o mnoho viac aktivít a postupne si prejdeme, nie všetko, ale taký hrubý základ. Máme tu 4 nejaké oblasti a to je, čomu sa táto organizácia venuje. A to prvá je Hour of Code. Všetky tieto odkazy, keď by sme na to klikli a dali si otvoriť na novej záložke, všimnite si, že nás to presunie práve na buď stránku všetkých tutoriálov, alebo na stránku hodiny kódu. Naozaj je to jedno s druhým veľmi previazané. Druhou oblasťou sú študenti, čiže môžete si vyskúšať tzv. Code Studio. Code Studio je zoznam všetkých kurzov, ktoré sú tu, ale zase trošičku inak triedené. Napríklad tieto kurzy sú pre všetky veky, alebo všetky vekové kategórie, avšak sú 20-hodinové. To znamená, že ak by niekto chcel využívať práve tieto kurzy na vyučovanie informatiky v škole, tak má k dispozícii práve kompletné kurzy, stačí ich len zobrať, nejakým spôsobom preformulovať do slovenčiny a môžete ich využívať aj na hodinách informatiky. Okrem toho nájdete tu odkaz aj práve na tieto Unplugged Lessons, ak by ste náhodou zabudli, že kde to vlastne všetko bolo. A sú tu ešte vlastne všetky tutoriály z hodiny kódu, nejaký takýto výber. Takže to je Code Studio. Okrem toho máme tu k dispozícii aj časť pre učiteľov, ktorá je rozdelená podľa stupňov, čiže základný stupeň, nejaký druhý stupeň a stredné školy. Kliknutím na jednotlivé stupne sa dostanete na odporúčané napríklad kurzy,
pre tieto vekové kategórie, alebo nejaké obrázky, videá a odkazy, ako sa môžete zapojiť aj pomocou, pomocou code.org na základnom stupni alebo na prvom stupni na základnej škole. Okrem toho máte tu naozaj ešte ďalšie zdroje, ktoré stoja za to pozrieť si, ale ako dobre viete, nie všetky materiály sú použiteľné na Slovensko, takže treba si vybrať, že čo je naozaj vhodné aj pre vašu hodinu. Tak, keď sa vrátime, tak poslednou časťou sú tzv. Advocates a to je tej stránka, kde váš študent alebo aj vy môžete sa zapísať do zoznamu všetkých študentov, ktorí si, alebo všetkých ľudí, ktorí si niekedy vyskúšali hodinu kódu a stavajú sa tak ako s akými si ambasádormi o tom, že čo hodina kódu je. Máte tu nejaké štatistické údaje, zdroje, materiály, ktoré si môžete stiahnuť, videá, citáty známych ľudí a využiť ich. No a aby som vlastne neukazovala iba tú stránku, čo to všetko obnáša, tak pôjdeme priamo do konkrétnej ukážky. A treba povedať, že hodina kódu je naozaj otvorená, nemusíte sa vôbec registrovať a stačí, keď teraz pôjdem na tlačidlo vyskúšať si, vyberiem si tutoriál, napríklad Minecraft, dám si štart a už sa dostanem na stránku, kde to bude ešte treba spustiť. A už som v jednotlivom tutoriáli, konkrétne tento je Minecraft, na začiatku si vypnem video, vyberiem si postavu, z ktorú chcem prechádzať tento návod a jednoduchým ťahaním kartičiek splňam nejakú úlohu. Tá úloha je zadaná tu hore, je to zmena oproti minulému roku, minulého roku to sa zobrazovalo trošičku inak, čiže zadanie nájdete vždy tu hore. Čiže mám pridať tlačidlo Move Forward, aby som sa dostala k ovci. Keď mám vytvorený svoj kód, jednoducho stlačím na tlačidlo Run. Tak, dostala som sa, panáčik mi skáče, skvelé, že som to urobila dobre. Môžem si pozrieť, aký kód som napísala. Toto je v podstate JavaScript a študent si takto môže pozrieť, že čo naprogramoval priamo v JavaScripte. Tento návod má pár krokov. Aha, tuto musím odstraniť tento jeden blok. Dám to opäť spustiť, lebo inak ma to nepustí. Povedalo, že mám tam o jeden blok viac, tak no, môžem dať, že continue do ďalšieho levelu. Takto prepínate si jednotlivé levely. Učiteľ v podstate nič nemusí robiť, ale nemá ani pod kontrolou študentov, ktorí nejakým spôsobom na týchto návodoch pracujú. Tým, že nikto sa nikde neprihlásil, iba ste si spustili stránku, vy ako učiteľ môžete tento odkaz nakopírovať, poslať im to študentom, alebo dopredu im to naťukať na tých počítačoch. Študent iba príde a vyplňa úlohy. Ale naozaj vy to nemáte nejakým spôsobom pod kontrolou. Ukážem ešte, že v podstate, keď som si cez tieto návody klikla na konkrétny tutoriál, tak sú tu aj nejaké učiteľské poznámky alebo nejaký návod, že čo všetko sa tu dá. Je tu aj lesson plán alebo plán hodiny. Čiže vidíte, že naozaj je tu rozčlenená celá táto hodina na minúty, čo všetko, ako pripraviť si naozaj pre učiteľov veľmi dôležitá vec, aby si učiteľ vedel rozčleniť jednotlivú hodinu. Dobre. No. A teraz prejdeme k tomu, že na daný portál sa prihlásime alebo zaregistrujeme a ukážeme si, čo prináša, aké benefity prináša stránka, keď sa prihlásim. Teda ja som si už vytvorila účet, ale tí z vás, ktorí ste naozaj prvýkrát na tejto stránke, stlačte vytvoriť nový účet. Zapíšte si tam svoju e-mailovú adresu,
a zadajte si heslo, ktorým sa chcete na stránku prihlasovať. Možno, že to od vás bude chcieť ešte aj nejaké potvrdenie cez e-mail, čo je typická registrácia na hociakom portáli. Dostali sme sa teraz do prostredia, ktoré ponúka také dve hlavné časti. Prvá časť je stránka, alebo taká domovská stránka pre učiteľa, a druhá časť sú všetky dostupné kurzy. Čiže všetky dostupné kurzy sú tu spôsobom vypísané, je viacero spôsobov, ako sa dostať všetkým týmto kurzom. Preto ja budem teraz pozornosť venovať hlavne tejto časti učiteľskej domovskej stránke. Všimnite si, že ako prvé je tu položka študentské účty a ich progres, alebo ich postup, ako pracujú. Dostaneme sa do prostredia, kde niečo, ja tu už mám hore naklikané, vy keď tam budete prvýkrát, budete to mať úplne prázdne, preto zámerne idem nižšie. A prvé, čo sa nás tu pýta, ja to zámerne zväčším, akým spôsobom sa deti budú prihlasovať. Pretože je samozrejme, že deti na prvom stupni, prváčikovia, asi nevedia poriadne ani čo je e-mailová adresa, nie to ju ešte aj napísať. Tak máte tri možnosti, ako sa študent môže prihlásiť. Pri stredoškolákoch je asi bežnou súčasťou, že je to e-mail, čiže študent má e-mail, tento účet študentský si vytvára sám študent a prihlasuje sa svojim vytvoreným heslom. Tak ja teraz vám ukážem, samozrejme mám vytvorené aj konto pre študenta. Dám si code.org, stlačím pravo hore prihlásiť sa a natiekom svoju študentskú adresu, mailovú a heslo. Fajn. Či som sa dostala, vidíte, že môj študent sa volá Zuzkin študent, má tu nejaké pridelené aktivity, ale vidí aj všetky ostatné kurzy a môže si ich kedykoľvek vyskúšať a absolvovať si ich. Čo je dôležité, práve dole sa nachádza položka pridať učiteľa a takýmto spôsobom sa ten študent ako keby spáruje s učiteľom. Chce tu odo mňa nejaký kód sekcie. No ako si vytvorím kód sekcie? Vrátim sa naspäť do časti ako učiteľ. Cez tlačidlo nová sekcia si vytvorím názov, tak ja dám teraz tom názov webinár 01. Vyberiem typ prihlásenia e-mailom, bude to vek iný a priradím tam kurz Star Wars a dám uložiť. Automaticky k tejto sekcii sa vygeneruje kód sekcie. Tento kód pošlem študentovi, si to teraz nakopírujem, a študent zadá tento kód do časti pridať učiteľa a všimnite si, že dole už píše, váš učiteľ je Zuzana. Alebo môžete si toho učiteľa potom odstrániť, kto bude mať záujem stať sa učiteľom. Čiže ja som teraz ako študent sa priradila k svojmu učiteľovi a vidím, teraz tá Ice Age, ktorá tu ešte stále je, sa mi zmenila na základnú práve tú Star Wars, ktorú som im ja pridala. A hneď na začiatku môžem dať pokračovať. A čo je dôležité, študent môže kedykoľvek odísť z tejto aktivity a môže sa, nič sa mu nestratí, keď skončí na štvrtom leveli, odíde a potom sa vráti, môže pokračovať v piatom leveli. Čiže všetky dáta mu zostávajú zachované, nemusí sa bať, že o niečo prišiel, alebo že to musí vytvárať odznova. Dobre. Toto je asi
využiteľné hlavne so žiakmi, ktorí už vedia, čo je e-mailová adresa. Naozaj by ste si museli ustriehnúť, že jednotlivý študent si vás dole pridá ako svojho učiteľa, čo tiež, povedzme si priamo, že nie je to úplne až tak jednoduché, ako by sme si to predstavovali. Preto vrátim sa naspäť na tú tabuľku a pozrieme sa, čo to je tu ďalej. Či všetci študenti majú platnú e-mailovú adresu, tak možno poslednú sme už si vyskúšali. Teraz ideme na ten prvý stupeň, kde prváčik nevie, čo je e-mailová adresa a nemajú. Kto tým pádom bude vytvárať študentský účet? Bude to samozrejme učiteľ, ale nemusíte sa bať, nebude to nejako extra časovo náročné. A čím sa to líši, je táto otázka, že čo bude študent využívať ako svoje heslo. No a pri starších deťoch môžete využiť heslo ako slovo alebo slovné spojenie. Upozorňujem, že je to slovné spojenie v angličtine. Alebo, čo ja som skúšala so svojimi deťmi na vyučovaní, bol práve obrázok, lebo deti si to vizuálne lepšie zapamätajú. Takže vytvorím si teraz novú sekciu s názvom webinár 02. Vyberím si možnosť práve toho slova, budú to napríklad nejaký 5. ročník a zadáme im tam Minecraft, kde bol ten Minecraft, to je jedno, dáme dobu ľadovú, nám si uložiť. V časti manažovať študentov hneď pod názvom sekcie máte možnosť pridať jednotlivých študentov. To je to, že vy vytvárate účet študentovi. Buď môžete pridať študentov po jednom, ale samozrejme, komu by sa to chcelo, keď stačí, že ja som si nachystala vedľa túto OneNote zoznam žiakov a dám možnosť pridať hromadne študentov a prilepím mena žiakov. Každý žiak musí byť v jednom riadku. Čiže ja tu mám teraz názov žiak 1 až 30 a dám hotovo. Každý študent má teraz automaticky vygenerované nejaké heslo, čo je v tvare textu. Ja si to teraz uložím. Uložila som všetkých. A všimnite si, že keď si teraz rozkliknem, tak každý žiak pod svojím secret, pod svojím tajomstvom má nejaké slovné spojenie. Vidíte, že je to v angličtine. Preto ja sa vrátim a ukážem vám ešte aj ten tretí typ, a to je webinár 03. Práve tie obľúbené obrázky, picture, malé deti, dáme si Frozen uložiť. Opäť pôjdem do časti. Aha, myška sa mi teraz rozhodla, že nepôjde. Dobre. A už ide, dobre. Manažovať študentov, opäť dám hromadne pridať. Vložím si už z pripraveného niekde Wordu alebo OneNote mená žiakov. Dám hotovo uložiť všetko. A automaticky sa mi ku každému žiakovi vygeneruje obrázok. Ja by som vás teraz poprosila, vyberte si jedno číslo od 1 do 30, 1 až 24, tak si myslím, že každému príde Julka, tú prvú možnosť som už ukazovala, teraz ukazujem, že ako ďalej, že ako to mať aj pod kontrolou. Takže každý si vyberte číslo, napíšte si to do chatu. A ja postupne budem odkrývať obrázky, takže skúste si pozrieť aj, že aký obrázok prislúcha vášmu číselku. Ja to budem postupne odkrývať. A kto zmeškal svoje číslo, tak mi povedzte, stačí, že ja to len potom presuniem vyššie. Áno, môžu byť aj rovnaké obrázky. To nevadí, že sú rovnaké obrázky, keďže tá databanka je obmedzená. A čiže vidíte, ja som si tu zobrazila všetky skryté obrázky, ktoré akože nahrádzajú deťom heslo. Tak ja postupne prejdem ešte raz
aby ste si pozreli, kto má aký obrázok. Teraz sme od 1 po 10. Od 1 do 10. Myslím, že máme. Teraz ideme od 11 do 20. A dúfam, že môžeme od 11 do 20 a od 21 do 30. No a samozrejme, toto rozhranie vidíte iba vy ako učiteľ. Ako distribuovať tieto obrázky deťom? Pod tabuľkou nájdete odkaz na studio, k tomu si povieme ešte neskôr, ale je tu odkaz vytlačiť kartičky s login informáciami pre vašich študentov. A stačí, že kliknete na tento odkaz, ono automaticky zoberie mená detí, ktoré ste tam zadali, alebo žiakov, k tomu pridelené jednotlivé obrázky a ešte je tam aj adresa, ale k tomu si povieme neskôr. Takže jednoducho to vytlačíte, vystrihnete, deťom podľa mien dáte kartičku a oni si môžete a oni sa môžu pomocou tohto obrázku prihlásiť. Opäť, obrázky môžu byť rovnaké, ale v podstate učite deti, že to je nejaké ich heslo, že je to ich nejaký skrytý alebo tajný obrázok, ktorý by mali vedieť iba oni a nie ostatní. Môžete potom neskôr sa porozprávať, prečo to tak je. No a tu je názov, alebo tu je odkaz na to konkrétne štúdium, ten tutoriál, ktorý práve s deťkami chceme robiť. Ten tutoriál viete nájsť iba v tejto časti pri manažovaní študentov. Odporúčam z vlastnej skúsenosti, niektorí to možno využívajú, niektorí možno nie, a možno, že neviem, či poznáte, existuje skracovať s názvom bit.ly. A vy, keď sa prihlásite, ako ja som už teraz prihlásená, ale tam je normálne portál, na ktorý sa môžete zaregistrovať. Keď sa prihlásite, vložíte si tento dlhý odkaz, create bit link, takže vložím dlhý odkaz a ja tým, že som prihlásená, môžem si upraviť tento odkaz, nemusí to byť nezmyselný reťazec nejakých čísel a písmenok, ale viem si dať webinár ms a dáme si tam hk ako hodina kódu. A teraz vy jednoducho dám uložiť, vy jednoducho dáte kopírovať a svojim študentom, tak ako ja vám teraz pošlem do chatu, tento odkaz. Deti si nemusia pamätať tú dlhú, komplikovanú adresu na ten tutoriál, ktorý ste vy vytvorili. Stačí, že toto všetko si dopredu pripravíte. Čiže deti prídu na hodinu, dostanú kartičku, kde bude napísaný tento odkaz a kartičku, kde bude ich tajný obrázok, s ktorým sa budú prihlásať, samozrejme ich meno. Tak ja vás teraz poprosím, aby ste si ťukli na ten odkaz. Ja to vyskúšam tiež. A dostanete sa do časti, kde vás vlastne víta webinár 03. Kliknete si na svoje meno. Neviem, ktoré zostalo voľné, priznám sa. Ale bral si niekto jednotku? Asi nikto. Dobre, tak si zoberiem jednotku ja. A po kliknutí, však vy, keď si to skúšate spolu so mnou, tak vidíte, že aké heslo tam je, len ja som si nepozrela, aké heslo má číslo 1. Tak, je to pirát. Tak, trošičku rýchlo klikám. Tak, dáme si piráta. Niektorí vám už pracujú skvelé. Dobre, teraz sa mi toto zle zobrazuje, nevadí. Ale keďže vy pracujete, tak to je super, lebo keď sa ja vrátim do toho učiteľského rozhrania a ťuknem si na kartu Progress, tak ja vidím zoznam všetkých študentov,
ktorí sú prihlásení a aktuálne všetci ste na leveli 0, takže skúste niekto vytvoriť a absolvovať prvý level a postupne sa tieto guľôčky budú posúvať. Tak skúsime. Ako vám to ide? Vytli a Hillary, prosím. Aha, a ostatní vidíte obrazovku, teraz sa nachádzam na Code with Anna a Elsa. Jirko, prosím ťa, ako vidíš? Teď som psal, že áno, že vidíme Anu a Elzu. Dobre, tak skús, prosím, Jirka sa prihlásiť a odhlásiť. Aha, dobre, tak super. Čiže ja keď si dám teraz obnoviť túto stránku, kde mám progres všetkých študentov a zmenším si to, aby sme videli všetkých, tak všimnite si, že vidím, že študenti na ktorom leveli sú, žiak 7 je už na dvojke a k tomu žiak 10 pracuje stále na jedničke, ostatní vidím, že už majú hotové. Dokonca vám to selektuje, že či to dokončili na optimálny počet blokov, alebo že to dokončili s príliš veľkým počtom blokov. No každopádne je to pre vás takáto spätná väzba, kto, kde, ako, na čom pracuje. A keď vy uvidíte, že všetci študenti sú už na leveli 15, iba jeden je na leveli číslo 8, tak asi to dieťa potrebuje s niečím pomôcť. Môžete prísť k nemu a bez toho, aby nejakým spôsobom pomáhal niekto iný, môžete mu len dať otázku. On ani nemusí vedieť, že mu nejakým spôsobom radíte alebo pomáhate. Stačí len správna otázka. To vy, učitelia, naozaj veľmi dobre viete. Takže zámerne som vám chcela ukázať túto časť, lebo áno, je jednoduché ísť na stránku, deti si môžu zapnúť ten tutoriál a pracovať na ňom, ale vy nemáte k tomu žiadnu spätnú väzbu. Takýmto spôsobom viete si pozrieť, ako študent pracuje a ako mu to ide. Dobre, takže každý videl túto obrazovku s progresom jednotlivých študentov a môžeme ísť ďalej. Super. Dobre, len krátka teda informácia, ako som sa dostala na toto zobrazenie. My sme boli predtým v záložke manažovať študentov a prepla som sa na záložku progres. Ďalšie záložky si môžete pozrieť, ale zatiaľ som nezistila nejaké benefity týchto dvoch záložiek. Zaujímavé sú štatistiky, že kto koľko levelov už absolvoval a koľko vlastne riadkov kódu napísal. Napríklad žiak 10 už napísal 10 riadkov kódu, žiak 7 napísal už 34 riadkov kódu. A vy takýmto jednoduchým spôsobom môžete povedať, že pozri sa, veď ty si už naprogramoval 34 riadkov v JavaScripte a žiak ani o tom nemusí vôbec vedieť. Vrátime sa naspäť. Kedykoľvek môžete vojsť dovnútra jednotlivých študentov pridať alebo odstraniť. Je to len na vás. No a čo je dôležité, keď sme tu práve pri tom webinári číslo 3, tak pre vás dôležité, aj pre deti je dôležité, že dostanú vždy na konci nejaký ten certifikát. Ale samozrejme je nefér, keď niektoré deti sú rýchlejšie a ten certifikát naozaj po tých 15 úrovniach získajú. A niektorí, ktorí sú pomalší, sa na tú 15. úroveň nedostanú a certifikát akože nezískajú. Preto aj toto prostredie práve na takúto situáciu myslelo a vy môžete si tieto certifikáty o absolvovaní tohto kurzu vytlačiť už vopred. Takže všimnite si, že sme v časti webinár 3 a je tu možnosť vytlačiť certifikáty. Jednoduchým kliknutím
Vy si môžete buď upraviť tie mená, ale keďže my sme ich tam pozadávali, tak ono automaticky tie mená si zobralo a stlačíme oranžové tlačidlo vytlačiť certifikáty a všimnite si, že tie certifikáty sa mi postupne načítajú. Keďže mám taký pomalší internet, tak to snáď bude aj dnes. Tak a vidíte, že tých certifikátov sa tu pod sebou načítava niekoľko a na každom certifikáte je uvedené meno toho konkrétneho študenta. Takže vy vopred si môžete na tvrdý papier vytlačiť certifikáty, dať si to zalaminovať. Myslím si, že áno, neskúšala som Kvetka písať mená s diakritkou, priznám sa. Ale tí z vás, ktorí nechcete, aby to tam bolo napísané presne takto, že žiak 30, alebo Janko Mrkvička, to je jedno, môžete sa naspäť vrátiť a tu je jeden certifikát, ktorý je prázdny. A vytlačíte si ten prázdny certifikát, lebo sa môže stať, že niektoré deti buď do školy neprídu, alebo potrebujete nejakému dieťaťu vypísať certifikát viackrát, alebo stihol ho roztrhať, alebo niečo. Môžete si vytlačiť tento certifikát úplne prázdny a na mieste napísať tam meno, alebo deti si tam môžu napísať svoje meno, sami zase nejakým spôsobom prebudzate v nich kreativitu. Takže je možnosť vytlačiť si certifikát aj úplne prázdny, kde si deti dopíšu svoje meno sami, napríklad. Dobre. Tak pozerám sa do poznámok, čo som vám ešte chcela dnes pekne povedať. Text na certifikáte sa preložiť nedá, ale vzhľadom na to, že je to certifikát, ktorý je od anglickej organizácie, tak to má aj zmysel, prečo je to v angličtine. Môžete povedať, že majú certifikát od americkej firmy. Dobre. A ešte jedna vec, a to je, že študenti, ktorí absolvujú kurz Minecraftu, tak ja tu asi niekde, tuto mám Minecraft, tak práve Minecraft má iný certifikát, samostatný, a tento certifikát, kým sa načíta, vyzerá trošičku inak, je to do tohto štvrčekového ladenia, čo je Minecraft. Nenašla som zatiaľ na stránke prázdnu verziu, že si to môžete vytlačiť tak, ako v tom predchádzajúcom prípade, ale keď zadáte tam mená, tak myslím si, že nejakým spôsobom vám to naozaj vytlačí aj takýto certifikát Minecraftu. Pozerám, či som dala niekde diakritiku, ale asi sme diakritiku nedávali, je to možné, že to nefungovalo. No. To je v podstate všetko, čo som vám dnes na tomto webinári chcela ukázať. Ja som túto aktivitu robila aj v škole, keď som ešte učila, aj minulého roku počas udalosti Hodina kódu, keď nás prišli navštíviť deti z inej školy. Presne takýmto spôsobom som si ich viedla cez to rozhranie, ktoré vám pomôže naozaj sledovať, ktoré dieťa, ako funguje, ako mu to ide, prípadne dať mu nejaké doplnkové otázky, naviesť ho a tak ďalej. Áno, hneď na začiatku, keď pôjdeme na Hour of Code, tak je tam napísané, že tieto aktivity môže robiť hocikto vo veku 4 až 104 rokov. Takže naozaj, samozrejme, potom by som odporúčala, keď stredoškoláci, tak si pozrieť tento práve filter a nastaviť si tam nejakých pokročilých a vyšší ročník, aby to neboli pre nich až tak jednoduché úlohy. Zaregistrovať sa na hodinu kódu? To nie je potrebné, registrovať sa.
Počas hodiny kódu si môžete vybrať hoci ktorý kurz, aký chcete. Dokonca z mojej skúsenosti je aj, že deti veľakrát jeden ten tutoriál zmáknú aj za 20 minút, lebo ich to baví, tak to rýchlo naozaj prejdú a stihnú aj tak, ako Julka píše, aj viac tých návodov za hodinu. Môžu robiť žiaci aj doma, keď im to dáte na domácu úlohu, viete si to pozrieť aj vzdialene. V podstate táto stránka je k dispozícii po celý rok, hocikomu a dokonca aj bez prihlásenia. Nemusíte sa ani prihlasovať vôbec. Ak chcete mať prehľad o deťoch, tak odporúčam využiť ten návod, čo som ukázala pomocou sledovania progresu. Stredná priemyselná škola Jarky Janiskovej. Kvetka, určite to robila. Skús sa spojiť s nimi. Chalani to robili. Učili jeden, učili navzájom svojich spolužiakov. No, na záver mám pre vás krátke tri tipy, ako vlastne, alebo také tri kroky, ako si môžete túto hodinu kódu zorganizovať. Prvý krok je naozaj vopred si naplánovať a zabezpečiť miestnosť a techniku, kde budete hodinu kódu organizovať. Je to naozaj veľmi dôležité, že si napríklad vyblokujete počítačovú učebňu na celý deň. Aby vám tam náhodou niekto nevošiel a chystáte si tú aktivitu a zrazu nemôžete využívať učebňu. Ktorý máte slabšie internetové pripojenie v škole, môžete využiť aj tie unplugged tutoriály, ktoré sa robia aj bez počítačov, takže pokojne. Druhý krok pre vás je vybrať si tutoriál, ktorý chcete, aby deti robili. Ideálne si aj poistiť nejaké 2-3 tutoriály. A moja rada je, že pred hodinou kódu si ten tutoriál aj sami vyskúšajte, pretože deti sa vás budú pýtať. A keď nebudete vedieť im odpovedať, čo to vlastne je, tak to bude ťažšie. Preto si dopredu vyskúšajte a keď sme boli na stránke to teacher homepage, tak práve je tu aj, že váš progres ako učiteľa v kurzoch a keď si vy začnete robiť nejaké kurzy, ak si začnete robiť kurzy, tak pokojne si ich môžete dokončiť opäť neskôr. Ukladá sa vám to tak, ako aj študentom, čiže môžete vidieť, že tu dám akceptovať. Môžete vidieť, že ja som tu začala robiť jeden kurz, nejaký klasický tento labyrint, či čo to je, a vidíte, že automaticky ma to dalo na tretí stupeň a mám to naprogramovať ďalej. Tak napríklad takto a skúsime, či to pôjde. Tak som sa pomýlila. Dáme ešte raz. Inak odporúčam dať deťom aj sluchátka, pretože tie zvuky pri tom sú naozaj zaujímavé. A posledný pokus do tretice, všetko dobre. Dobre. No a vy naozaj, keď si prejdete tento návod, viete, čo všetko vás čaká, alebo čo na tie deti tam čaká a aké vás môžu otázky postretnúť. No a čiže to je druhý krok, alebo druhý tip. No a tretí krok, ako si absolvovať úspešne hodinu kódu, je, že navštíviť stránku kód.org a stačí, že sa prihlásite. Ani prihlásovať sa nemusíte, vyberiete si tutoriál a pracujete. Naozaj je to veľká zabava na hodine. No a keď sme sa už dotkli tej slovenčiny a angličtiny, takže situácia je taká, že stránka hodina kódu a tutoriály code.org sú v angličtine.
sú aj v češtine. Tie jazyky si viete prepínať tu vpravo dole, ale nie sú v slovenčine. No a prečo tomu tak je? Pretože, ako som na začiatku povedala, code.org je nezisková organizácia a práve táto nezisková organizácia hľada dobrovoľníkov, ktorí preložia ich stránky a ich tutoriály. No a mne sa podarilo v poslednej dobe spolu aj s študentmi študentského trenerského centra, spolu aj s ďalšími ľuďmi, ktorí na Facebooku nejakým spôsobom reagovali, podarilo sa nám dostať do tejto prekladacej platformy, kde môžete vidieť projekty Hodina kódu a code.org. Sú tam aj jednotlivé tie kurikula v angličtine na preklad do slovenčiny, ale zatiaľ tomuto som sa nevenovala. Riešili sme preklad stránky Hodiny kódu a tutoriál do slovenčiny. Aktuálny stav je taký, že stránka Hodina kódu by potrebovala pomoc angličtinárov, takže ktorý máte, lebo je tam takých pár oficiálnych listov, ktoré je potrebné preložiť do takej oficiálnejšej, z oficiálnejšej angličtiny do peknej slovenčiny. Alebo potom máme tú stránku code.org, ktorá má tie jednotlivé tutoriály, tu vypísané, a jednoducho sa naozaj prekladajú. Výhoda je, že mne sa podarilo spojiť s organizáciou code.org a dali mi schvaľovacie práva. To, čo vidíte v modrým, sú preložené slova, ktoré niekto len preložil, ale tie slova musia byť ešte schválené. A vzhľadom na to, že ja mám práva schvaľovacie, tak vidíte, že postupne sa snažím prechádzať tie jednotlivé preklady a poschvaľovať ich, prípadne najprv pozmeniť a potom schváliť tak, aby sa nám podarilo do začiatku hodiny kódu, čiže do nejakého 5. decembra, mať túto stránku v slovenčine. Ak poznáte o niekom, kto by chcel pomôcť, tak určite dajte mu o mne vedieť. Viem mu poslať návod, ako sa dostať na túto platformu a jednoduchým kliknutím naozaj na konkrétny súbor. Vľavo sa zobrazujú vety, ktoré je potrebné preložiť. Tuto vypíšete svoj preklad a dáte uložiť. No a potom ja prídem, skontrolujem to a dám approve, že je to schválené a môžeme prekladať. Konkrétne stránka Hour of Code sa dá už pozrieť ako tak v slovenčine, respektíve ja si to kontrolujem v slovenčine. Môžete si to pozrieť aj vy. Ak by ste našli nejaké preklepy, pokojne tiež mi môžete dať vedieť, aby sme to spoločne opravili, aby tá stránka vyzerala naozaj fajn. Dobre, to je odo mňa už naozaj všetko. A téme, teda hodina kódu. A klasicky tu máme nejaký záver nášho webinára, taký oficiálny, kde aj potom to vypneme a môžeme zostať na nejaké také neformálne diskusie. Takže určite obrovská vďaka, že máte záujem o túto aktivitu. Myslím si, že môže to naozaj vyniesť trošičku takého zaujímavého vzduchu na informatiku pre decka. I keď si myslím, že informatika je pre deti už dostatočne zaujímavá sama o sebe a počítačoch. Takže ak sú tu nejakí učitelia, teraz moja súkromná správa, ak sú tu nejakí učitelia, ktorí na informatike bežne používajú hry za to, že deti už urobili nejakú aktivitu, tak skúste tie hry vymeniť za aktivity hodina kódu. Naozaj má to väčší zmysel ako hranie sa hier na počítačoch. Aspoň sa učia nejakým spôsobom algoritmicky premýšľať. No, budúci týždeň vás pani učiteľka Kornelia Lohyňová veľmi rada privíta na svojom webinári, respektíve na našom spoločnom webinári s názvom Aktívne vyučovanie s použitím IKT nástrojov. Nela je školiteľkou aj e-tweeningu, takže vedia si prísť na svoje
aj učitelia nielen zo základných škôl, ale aj stredných škôl, keďže je pani učiteľka z hotelovej akadémie. No a pre vás, ktorí ste na tejto stránke, respektíve na tomto webinári, štandardne máme pre vás pripravený kód, ktorý môžete použiť na stránke education.microsoft.com. Na tej stránke sa nachádzajú rôzne kurzy a stačí, že pôjdete, že sa na stránku samozrejme zaregistrujete, pôjdete do svojho profilu do časti Promotions a zadáte tam kód, ktorý som vám pred chvíľou poslala do chatu. Určite si to tam dajte, získavate tým nejaké bodíky, potom za to získavate odznaky a naozaj tá stránka je plná množstva informácií, ktoré sú inšpiratívne na vyučovanie. No a už snáď úplne na záver, naša e-mailová adresa, na ktorej sme vám k dispozícii, je non-stop, ale môžete tam poslať správu non-stop a my vám potom odpovieme. Určite toto je pre vás základná adresa, ktorú využívate na rôzne svoje otázky týkajúce sa Microsoft technológií, vieme vám pomôcť. Ktorí ste na východe Slovenska, budúci týždeň v pondelok 7. organizujeme workshop v spolupráci s cirkevnou základnou školou v Sabinove. Srdečne ste všetci vítaní. A v útorok sme na základnej škole v Pliešovciach, kde ste tiež srdečne vítaní. Registračné odkazy vám teraz napíšem tuto do chatu. Bitly workshop Sabinov a Bitly workshop Liešovce. Takže keď bývate blízko a máte možnosť prísť, webináre, teda workshopy budú organizované popoludní od 12.30, pokiaľ mám správnu informáciu. Takže dopoludnia si môžete normálne odučiť hodiny a popoludní prísť sa inšpirovať, čo všetko sa dá robiť s Microsoft technológiami. Oficiálne teda ďakujem vám všetkým za vašu pozornosť, za vašu návštevu. Verím tomu, že to bolo pre vás inšpiratívne a vidíme sa o týždeň pri zaujímavej téme. Prajem vám ešte pekný večer.